Hovorí sa, že najkrajší pohľad na svet je z konského chrbta. V prípade Smolníka sú tým konským chrbtom okolité vrchy. Kedysi slávne banské mestečko leží v lesnatej oblasti vo východnej časti slovenského Rudohoria, ktorou vedie stará gotická cesta z Rožňavy do Gelnice. V priebehu storočí sa názov obce menil. Skôr ako vznikla osada Smolník, niesol tento názov dnešný Smolnícky potok. Pravdepodobne vyjadroval tmavšiu farbu vody na rozdiel od svetlejšej farby nedalekého Hnilca. Z nemeckého Šmülnic vznikla neskôr hungarizovaná forma Šumulnuk. Takto je zapísaná aj v najstaršom zachovanom historickom zázname v listine z roku 1243. Nie je celkom isté, kedy presne ľudia zistili, že tento kraj je bohatý na nerastné suroviny. Bolo to však veľmi dávno. Prví, ktorí z podzemia dobývali bohatstvo, boli pravdepodobne príslušníci keltského kmeňa Kotínov. Podľa jednej z povestí tu zlato objavili čírou náhodou. Prví ľudia, ktorí sa usadili v údolí, boli lovci. Verili, že v zábleskoch, ktoré občas zahliadli vo vode, sa odrážajú zlaté vlasy lesných víl zakliatých na dne potoka. Raz sa tu utáborili neznámi bojovníci. Ráno ich čakalo prekvapenie. Železné kopie a šípy, ktoré si čistili vo vode, sa v rannom slnku oslnivo trblietali. Najprv si mysleli, že to spôsobili lesní škriatkovia. Keď však jednému z nich spadol nôž do vody a zmenil sa na zlato, pochopili, že to voda z hlbín všetko mení. Začali hľadať zlato v útrobách zeme. Význam Smolníka vďaka rozvoju baníctva rýchlo rástol. Titulom kráľovské banské mesto sa píšil dokonca skôr ako mestá Rožňava či Kremnica. Vplyv na rozvoj baníctva a spracovanie medenej rudy mali aj 3 vlny nemeckého osídľovania. Prisťahovalci si priniesli nielen banícke zručnosti, ale aj vlastnú kultúru vrátane svojho jazyka. Paradoxne ešte celkom nedávno prezývali Smolníčanov štótna, mešťania. Tento výraz je odvodený z nemeckého slova štát, mesto. Bolo to najmä preto, že Smolníčania nemali svoj typický kroj ako ostatné okolité obce, ale obliekali sa ako v mestách. Vyšší hodnostári a úradníci si stavali pekné mešťanské domy. Naopak v Baníckej uličke, vedúcej k štôlňam, bývali v skromných domčekoch radoví baníci. Niekoľko storočí bol Smolník považovaný za centrum banskej správy vo východnej časti monarchie, podobne ako Banská Štiavnica v západnej. V budove na námestí sídlila vrchná banská komora, neskôr v nej pôsobil hlavný banský inšpektorát. Mesto malo aj vlastnú banskú nemocnicu. Rozvoju baníctva pomohli aj viaceré osobnosti. Georg Ernst Mulz de Walda sa stal zakladateľom baníckeho školstva v Smolníku. Prvý banský zameriavač Johann Nepomuk Nikolasi je pochovaný na miestnom cintoríne. Pôsobil tu Christian Targot Delius. Jedno z významnejších období poznačilo účinkovanie bratov Silvestra a Andreja Joanneliovcov, ktorí si smolnícke bane prenajali od grófa Čákyho.
Baníctvo nebolo ani v minulosti ľahké povolanie a hoci sa technika postupne zdokonaľovala, na fáranie v zemi bola stále potrebná nemalá odvaha a ruky ľudí, ktorí sa neboja tvrdej práce. V ťažkých časoch sa rodiny baníkov obracali k Bohu. Aj preto bola priamo v banskom areáli postavená kaplnka svätého Jozefa, zasvetená baníkom. Všetky sakrálne objekty v Smolníku a jeho okolí obsahujú vo svojej výzdobe banícku symboliku. Banícke motívy sa nachádzajú v miestnych kostoloch a kaplnkách. Významnú úlohu dodnes plní kaplnka Navštívenia Panny Márie nad mestom. Prvý gotický kostol vybudovali v meste v roku 1332. Jeho história bola trochu pohnutá, keďže striedavo patril katolíkom aj protestantom. Po veľkom požiari v roku 1805 ho celý prestavali a zasvetili svätej Kataríne. Autorom oltárneho obrazu je Heinrich Füger, vtedajší riaditeľ Viedenskej galérie. Evanielici si vybudovali vlastný kostol až po tolerančnom patente Jozefa II. V roku 1787. Aj v jeho výzdobe sa nachádza banícka symbolika. V prudkej zákrute nad Smolníkom stojí na mieste s najkrajším výhľadom kaplnka Panny Márie Pomocnice. Patrí rodine Holmíkovcov. Postavili ju ako poďakovanie za to, že autonehoda v roku 1932 sa na tomto mieste napokon skončila šťastne a Ján Holmík nielenže nezahynul, ale sa ani vážnejšie nezranil. S baníctvom úzko súvisel aj spoločenský a kultúrny život Smolničanov. Na námestí dodnes stojí kultúrny dom z roku 1829. Pôvodne sa volal U Čierneho orla, neskôr ho premenovali na Alžbetin dom. V 18. storočí, keď Napoleon ohrozoval Viedeň, niektoré bohaté rodiny sa údajne načas presťahovali do Smolníka. Možno im chýbal rušný život vo Viedni a takto v roku 1802 vzniklo malé divadielko a neskôr aj kasíno. V roku 1923 tu začalo premietať aj kino Apollo. Smolnícka mincovňa sa spomína už v roku 1333. Najväčšej slávy sa dočkala v druhej polovici 18. storočia, keď sa mince nižšej hodnoty začali raziť výlučne z medi. Istý čas razili vlastné medené mince aj bratia Joanneliovci, banskí podnikatelia, o ktorých už bola reč. Ich mince však platili iba v Smolníku. V roku 1872 otvorili po dostavbe v historickej budove Banského inšpektorátu tabakovú továreň. Tabakovými výrobkami zásobovala Rakúsko-Uhorsko a neskôr Československo. Cigary vyrábali ručne najmä ženy a dievčatá. Koncom storočia zarábali ženy v tabačke viac ako muži v baniach. Továreň prežila Rakúsko-Uhorsko, Prvú republiku, obe svetové vojny aj socializmus. Posledné cigary v nej vyrobili v roku 2008. Dnes je ťažké uveriť, že v časoch najväčšieho rozkvetu mal Smolník viac ako 6 000 obyvateľov a bol živým, doslova multikultúrnym mestom. Ozývala sa tu slovenčina, mantáčtina či nemčina, maďarčina aj poľština. Po vyše 700-ročnej ťažbe sa ložisko vyčerpalo. Symbolickú poslednú tonu medenej rudy vyťažili v roku 1989. Dnes žije v Smolníku iba 1132 obyvateľov, ale tradícia baníctva tu zostala. Každoročne v septembri sa koná tradičná slávnostná omša, banícka ofera. Bez prerušenia už od roku 1363.
História Smolníka zaznamenala aj ťažké obdobia. V roku 1600 spustošila Smolník morová epidémia. Za posledných 300 rokov mestečko 3-krát vyhorelo. V roku 1700, 1805 a posledný požiar postihol Smolník v roku 1905. Plamene sa vtedy rozhoreli údajne pri pálení domáceho alkoholu. V roku 1813 zasiahla mestečko ničivá povodeň. Záznam o výške hladiny Smolníckeho potoka sa dochoval na jednom z domov. Aj keď je dnešný Smolník už iný, ešte stále ukrýva mnohé tajomstvá. Hovorí sa, že kostol svätej Kataríny na námestí nestojí celkom presne na svojom pôvodnom mieste a v jeho podzemí sa nachádza neprebádaná, veľmi stará kostnica. Ďalším tajomstvom sú chodby v podzemí mestečka, ktoré by mali spájať viaceré mešťanské domy. Nad zemou sa Smolník však čoraz viac stáva zaujímavou turistickou destináciou. Staré banícke domčeky dostávajú novú podobu a bývalý tajh pri Uhornej, nádrž, ktorá kedysi zásobovala vodou banícke mechanizmy, je vyhľadávanou oddychovou zónou. Kto však vie, čím nás Smolník ešte prekvapí?